Festival Vysoké hory Nitra je podujatím, kde sa vždy v novembri stretávajú priaznivci cestovania a milovníci hôr. Mestský úrad v Nitre bol plný zvedavcov. Tento festival organizuje Nitriansky horský spolok a počas celého dňa tu majú možnosť diváci v 4 blokoch vidieť rôzne zaujímavé filmy, prezentácie z hôr z celého sveta. Sú to filmy o rôznych aktivitách v prírode, o cestovaní po celom svete. A tento festival sa koná 3 dni. Prvý deň je určený pre žiakov základných škôl v Nitre. Potom je tento hlavný program pre verejnosť a ešte v nedeľu je taký spoznávací výlet na Zobor a blízke okolie pre turistov, plus je tam odborný sprievodca o prírode. Nitriansky horský spolok je občianske združenie, pôsobia sa v Nitre a v blízkom okolí združuje záujemcov o pobyt a pohyb v horách. V roku 1997 sme založili Slovenský vysokohorský turistický spolok so sídlom v Žiline. V súčasnosti máme okolo 500 členov a v Žiline vlastne ten spolok vznikol na základe toho, že už 3. rok sme vtedy organizovali festival Vysoké hory a tento festival bude už mať budúci rok 21. ročník. Podarilo sa nám pred 9 rokmi v spolupráci s veľmi aktívnym Nitrianským horským spolkom tento festival dostať do prostredia Nitry. Program je tvorený niekoľkými blokmi so zaujímavými filmami. Svoju prítomnosť potvrdili aj zaujímaví hostia. Som veľmi rád, že sa nám podarilo po 5 rokoch dostať k nám svetovú osobnosť, čo sa týka dokumentárneho filmu, a to je Pavel Barabáš. Konečne sa to vlastne podarilo, že nebol na žiadnej expedícii, nenatáčal žiadne filmy práve v čase nášho festivalu a príde so svojou prezentáciou a so svojím filmom. Film Polárnik je o mojom priateľovi Petrovi Valušiakovi. My sme to prežili asi dosť 5 expedícií spolu a on sa vybral na jednu takú zvláštnu a ja som ho obdivoval za to, že tam vôbec šiel. A viete, keď s niekým niečo prežijete a keď viete, do akých podmienok, kde ide, tak ja si hovorím, Peťo, toto bol tvoj najväčší počin. Sice Peťo povedal, že nie, ani z toho film nemá zmysel robiť, ale ja si hovorím, vieš, ja si to tak vážim, že ja ten film chcem robiť. Kedy si som napríklad kreslil, keď si som tipy, ale ak som dostal kameru, tak sa venujeme tej kamere, ale dokumentaristika alebo tvorba dokumentárnych filmov je tak široký pojem, kde musíte byť dobrí aj či fotení, aj či kamerou, aj v tom písanom slove a samozrejme musíte rozumieť aj hudbe, emóciám. Prezentácia bola zameraná a mala názov takú notickú 30-ročné siločiary expedície Sagarmata 84. Bola to historická prvá československá expedícia, kde stáli na vrchole 2 Slováci, Psotka a Demian. Žiaľ, Jožo Psotka zahynul a venoval som mu patričnú pietnú spomienku, ale venoval som pietnú spomienku aj Ferkovi Kelemu, ktorý bol vedúci tej expedície a 30 rokov po Juzekovej smrti v podstate zahynul tragickým a nešťastným pádom na jeho obľúbenom mieste pod Brysmi, kde začínal ako mladý chlapec, 12-13 ročný, začal v Tatrách liesť. Čiže ten oblúk historický ako keby predznačil nejaké osudové siločiary, ktoré v tejto prezentácii som sa snažil tu prítomnému krásnemu auditóriu zanechať. Prevediem sa s cestou hrdinov Slovenského národného povstania. Táto cesta je najdlhšou súvisle značenou cestou na Slovensku a vedie z priesmyku Dukla na hrad Devín. Meria 751 km s prevýšením 30 099 metrov. Podujatie bolo akousi spomienkou na horolezcov, ktorí nedávno zahynuli.
aby toho smutného nebolo málo, tak si spomenieme aj na Jana Matláka, ktorý zahynul pár dní pred Františkom Kellem v Himalajách v základnom tábore pod horou Davlagiri, na ktorú sa chystali a ktorej člen mal byť tu a mal prezentovať vlastne výstup, ale bohužiaľ tie prírodné podmienky ktoré tam vládli, zapričinili to, že dvaja členovia z tej expedícii zahynuli aj vrátane Jana Matláka, ktorý bol minulý rok u nás na festivale. Smysel cestovania podľa mňa je jediný. Poznať svet a keď ho spoznáte, tak si začnete vážiť až tie hodnoty, ktoré vo svete nie sú, ale ktoré máme doma. Začnete byť spokojnejší tu doma. Ja stále hovorím, jak niekto je trošku nespokojný, jak niekto nadáva na okolie, na Slovensko, na všetko, choď do Afriky, choď niekde do Ázie, skús tam žiť a potom zistíš, že my žijeme v úžasnom blahobite. Sprievodným podujatím bola výstava fotografií. Je to vlastne už po 9. krát, tento rok máme viaceré novinky. Oslovili sme fotokluby, fotoklub Nitra, fotoklub Vráble, fotoklub Hexagon, Nové Zámky, fotoklub Fotopolčianky. Máme tu 13 kvalitných autorov, máme tu výstavu Slovensko moje, je to prepožičaná výstava z Nových Zámkov. Tento rok máme aj novinku, že ľudia, návštevníci festivalu môžu hlasovať o najlepšiu fotografiu, takže k ankete víťaz hlavnej súťaže, víťaz ankety Vysoké hory Nitra, pribudne tento rok ešte aj anketa o najlepšiu fotku. Festival je jedinečným podujatím v Nitrianskom kraji, kde zaujal vo svojej kategórii pevné miesto medzi slovenskými outdoorovými festivalmi. Tak som prekvapený, že koľko ľudí na takéto festivále príde. V dnešnej dobe, keď dá sa povedať, že všetky filmy si človek môže zohnať na internete, dá sa povedať všetko o autorovi, že proste ten osobný kontakt je pre tých divákov veľmi dôležitý. Vidím to na rôznych prehliadkách a teším sa, že tí ľudia chodia a majú záujem o takéto niečo.